Odoberajte kanál Politika v kocke a už nikdy neprídete o tie najaktuálnejšie novinky z politiky. Richard Sulík, dlhoročný líder strany Sloboda a Solidarita, SAS, sa rozhodol vzdať poslaneckého mandátu v Národnej rade Slovenskej reky Toto prekvapivé rozhodnutie oznámil súčasný predseda SAS Branislav Gröling na tlačovej konferencii. Sulik si však zdá sa, necháva stále pootvorené politické dvierka. Sulík svoj odchod z NRA odôvodnil tým, že potrebuje po 15 rokoch získať od politiky odstup. Myslel som si, že na to postačia parlamentné prázdniny, ale nie je to tak. Povedal s tým, že sa nechce zašívať v parlamente. Považujem tento krok za najlepší možný, skonštatoval. Bývalý šéf CS nevylučuje, že bude kandidovať v najbližších parlamentných voľbách, ktoré budú najneskôr v roku 2027. Bude to závisieť od toho, či po politike, ktorú prezentujem ja, bude dopyt, povedal Sulik s tým, že pokiaľ sa rozhodne kandidovať do parlamentu, bude to s ambíciou stať sa ministrom hospodárstva. Gröling sa Sulikovi poďakoval za jeho prácu. Zdôraznil, že pod jeho vedením sa SAS za 15 rokov existencie 5-krát dostala do parlamentu ocenil aj jeho prácu na ministerstve hospodárstva. Tak ako aj doteraz, aj do budúcna budeme spoločne konzultovať jednotlivé ekonomické riešenia, otázky, podpory, podnikania a rozvoja hospodárstva, povedal o spolupráci so Sulíkom. Sulík takisto skonštatoval, že keď na jar odovzdával predsedníctvo v strane, nevedel si predstaviť, ako bude fungovať. Obavy sa podľa jeho slov rozplynuli ocenil Grölinga na predsedníckej stoličke. Strana je v dobrých rukách, skonštatoval s tým, že do žiadnej inej strany neplánuje vstúpiť.